My partia, Lukáš a Tomáš. A teraz budeme hrát skrivačky. Budeme hľadať Sebastiana, Lukáša, Kevina. A nemáme o čom sa hovoriť, ideme na to. Takže tu je Sebastian a idem sa schovávať. Tady Lukáš, idem sa schovávať. Takže tady Kevin, idem sa schovávať. 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 82, 83, 86, 88, 89, 90. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! Už ideme! Počuť, takže ideme hľadať. Tomáš, pôjdeme hľadať ich. Je Sebastian a tu sa budem schovávať. Tu je Lukáš, idem sa rýchlo tu schovávať. Tu je Kevin, idem sa rýchlo schovávať. Kde sú? Ideme ich hľadať. Tu bude Niekto? 4. Jaj, vy ste ma našli. Sebastian si prvý. Ach. Takže Sebastian si prvý. Ideme ďalej. To tí dva. Takže ideme rýchlo a nájsť ich. Kde sú? Prvý bol to Sebastian Čech. A druhý kde? Aha, našli sme. Našli sa s ťama. Druhý, takže on je druhý, Sebastian prvý. A posledný je Kevin Miko. Ideme, kluci, nájsť ho. Kevin, si poď vonku, vyhral si. Vyhral si, je tu tretí. Mesto. On tam. Takže ja som vyhral. Wow.